Ako získať príspevok na bývanie s fixovaným úrokom 1% až do 65 rokov? Na čo si pri tomto príspevku od Štátneho fondu rozvoja bývania dať pozor? Volám sa Jana Kubalová a vypočúvate 7 rokov v debete. Podcast, ktorý prináša zaujímavé príbehy o peniazoch, ale bez finančných expertov. Jedná sa o skutočné príbehy, z ktorých sa viete poučiť, inšpirovať alebo ich využiť. V tejto epizóde sa budem venovať príspevku na nákup nehnuteľnosti zo Štátneho fondu rozvoja bývania. O svoj príbeh sa s nami podelí Michal. Všetky podklady sme mali dokopy, podávané klasika večer, pred podaním žiadosti, celý šťastný, všetko sme mali sformulované, všetko sme mali skontrolované a v tom nám zazvonil telefon. Požičať si peniaze na financovanie bývania s 1% úrokom navždy nemusí byť iba snom. Vašou realitou sa to môže stať, ak sa vám podarí získať podporu zo Štátneho fondu rozvoja bývania. V takom prípade máte tak povediac vyhraté. Pretože úroková sadzba 1% ročne vám bude garantovaná pokojne až do vašich 65 rokov. Šťastlivcami a potenciálnymi žiadateľmi sa môžete stať, keď splníte niekoľko podmienok. Tou asi najzákladnejšou je váš rodinný alebo životný stav. Musíte byť manželia do veku 35 rokov alebo rodičia malého dieťaťa, prípadne osamelý rodič. Žiadosť môže rovnako tak podať aj odchovanec do 35 rokov alebo s malým dieťaťom. Alebo člen domácnosti, ktorý je ťažko zdravotne postihnutý. Príspevok viete získať na výstavbu alebo kúpu bytu v bytovom, rodinnom alebo polifunkčnom dome. Okrem toho je možné z fondu žiadať aj o iné druhy podpory. Napríklad môžete žiadať o príspevok na obnovu bytovej budovy alebo obstaranie nájomných bytov. Nakoľko ale podpora plynie zo Štátneho fondu, je spolu s tým spojená samozrejme väčšia byrokracia, ktorá niektorých záujemcov odradí. O svojej skúsenosti dnes porozpráva Michal, ktorý si sám celým procesom prešiel a narazil aj na viaceré prekážky. Bolo to minulý rok, ešte koncom augusta. Svokor môj a jeho kolega vlastne riešil tento štátny fond s tým, že oni to riešili na dom, ale my sme vlastne zistili, že sú tam super výhodné podmienky v tom momente. Tak nám to prišlo celkom fajn, že by sme mohli vlastne si refinancovať takto byt, ktorý máme v Bratislave, alebo ktorý majú svokrovci a že by sme ich hypotéku vlastne týmto prevzali na nás, hej, vlastne cez tento štátny fond. No len tým, že to okno, odkedy dokedy môžete podávať tú žiadosť, je od 1.1. do 30.9., tak mali sme vlastne mesiac na to, že potrebujeme spracovať vlastne celú tú žiadosť, bohužiaľ aj všetku byrokraciu, ktorá je s tým spojená, tak sme sa rozhodli, že do toho ideme. Len to možno trošku trvalo dlhšie, ako sme si mysleli, aj skrz to, že moja manželka má ešte trvalý pobyt v Žiline, čiže my sme museli všetky papiere riešiť vlastne v Žiline. Hej. A tým, že sme v Bratislave cestovanie jedno s druhým, malé dieťa, čiže nebolo to úplne optimálne pre nás to takto riešiť. Ja som sa potom dovolal teda do Petržalky na pani na miestnom úrade, ktorá bola extrémne ochotná, čiže natrafili sme na dobrého človeka, ktorý nám veľmi chcel pomôcť, len už tým, že sa zatváralo to okno, tak to je tak ako s daňovým priznaním všetci na poslednú chvíľu, tak ani štátny fond nie je výnimkou a reakcia z jej strany bola taká privetivá, že samozrejme veľmi rada nám s tým pomôže, ako bude vedieť, ale že nevie nám úplne v tom pomôcť možno tak, ako by chcela, alebo ako by vedela na 100% s tým, že už musí spracovávať tie žiadosti, ktoré im prišli. Tak sme teda začali rozmýšľať, že čo ďalej a dostali sme od nej také info alebo typ, že každoročne sa vlastne tie podmienky viac menej menia. No a dala nám vtedy informáciu, že by sa mala navyšovať vlastne tá maximálna výška tej podpory. V roku 2023 to bolo 120 000, ak sa nemýlim. No a dostali sme info, že by to mohlo byť až 180. S tým, že v tom roku 2023 bola úroková sadzba 1% a od nej bolo to info, že by sa to malo navýšiť na 2%. Tak taká bola prvotná informácia. A nakoniec sa to vlastne ukončilo s tým, že to zostalo na tom percente. Čo bolo akože 180 000%, do 65 si to môžeš dať, akože nerozmýšľaš, hej, pri momentálnych hypotékach, ako poďme do toho.
Podávanie žiadosti je možné každý rok od 15. januára do 30. septembra. Následne je do konca roka čas na spracovanie všetkých žiadostí. V roku 2024 má Štátny fond rozvoja bývania schválený rozpočet na podporu 240 miliónov eur. Z tohto balíka ide 20 miliónov na obstaranie bytu do vlastníctva fyzických osôb. Michal začal riešiť možnosť podpory v septembri 2023. V tom čase bol základný úrok Európskej centrálnej banky 4,5% a na tejto úrovni zostal až dodnes, teda minimálne do apríla 2024. Úrokové sadzby na hypotéky sa hýbu okolo 4 až 5%. Asi vám nemusím hovoriť, že 1% úrok fixovaný až do 65 rokov veku by bol naozaj veľmi lukratívny, nakoľko na úrokoch by tak Michal vedel ušetriť aj 100 000 eur za 30 rokov. Keď ja sama zvažujem nákup nehnuteľnosti, počítam si 5 vecí, ktoré sú pre mňa kľúčové. Jednou z nich je aj maximálna úroková sadzba, ktorú si viem pri danej požičanej čiastke dovoliť. Nakoľko predpokladám, že ak mám hypotéku na 30 rokov, tak sa mi úroková sadzba bude viackrát meniť. A ak začínam splácať úver s 1% sadzbou, potrebujem vedieť, či aj ak by sadzba narástla na viac percent, tak si daný úver stále budem vedieť dovoliť, alebo si mám požičať radšej menej peňazí. Mimochodom, ja sa snažím si to počítať až na úroveň 8%. V tomto prípade by som si ale tento bod mohla odškrtnúť, nakoľko výška úroku by bola dohodnutá na celú dobu splácania úveru. Nevýhodou v porovnaní s hypotékou ale je, že získanie podpory predsa len nejaký čas trvá. Existujú vôbec protistrany, ktoré sú ochotné počkať, alebo by s tým skutočne súhlasil iba váš člen rodiny, prípadne dobrý známy? Tým, že sme chceli do toho ísť, tak samozrejme sme rozmýšľali, že tým aj, že aj tá čiastka sa ako keby navýšila, tak sme to premysleli nejak a že ideme do iného bytu. Že poďme si skúsiť nájsť iný byt. Tým, že je tá čiastka vyššia, tak samozrejme aj tie novostavby sa stali tým pádom dostupnejšie, keď to mám tak povedať. Tak sme začali hľadať novostavby skrz to, že aj cez známych sme sa dostali k tomu, že presne oni sa dostali k takémuto developerovi, ktorý odkupoval byty a bol ochotný aj počkať. A my sme s touto možnosťou vlastne dovtedy, nie že nerátali, ale nerozmýšľali sme nad ňou. A vlastne tým sa nám otvorili ako keby nové možnosti. Hej, že neriešime iba ten byt, v ktorom sme, ale môžeme skúsiť nájsť iný byt. Tak sme začali hľadať, no a našli sme teda konkrétne jeden byt, ktorý spĺňal požiadavky, ktoré má štátny fond, čiže do tých 80 metrov aj s terasou, alebo teda s balkónom. Vlastne všetky podmienky toho objektu boli spĺnené. Aspoň sme si teda vtedy mysleli, že je všetko OK. A tak sme to začali s nimi riešiť. To bol teda október, ak sa nemýlim, s tým, že ja som bol dohodnutý s tou pani zo štátneho fondu, že sa aj potom v decembri ozvem, kedy už by mala mať informácie o tom, že ako je teda finálne nastavený ten ďalší rok. Čiže so všetkým infom, ktorý sme mali, sme prišli teda za developerom, vysvetlili sme tú situáciu, že nechceme to riešiť klasickou hypotékou, ale že existuje nejaký štátny fond, o ktorom on vtedy akože počul, ale ako developer nemal s tým skúsenosť alebo to neriešili takto financovanie, tak to bola proste hneď prvá naša otázka, že či je ochotný vlastne absolvovať s nami ten proces. My sme developerovi dali info, že nejaké 2-3 mesiace ten proces bude určite trvať. S tým, že my sme boli zase špecifický prípad, že sme boli v okne, v ktorom sa žiadosti nedali podávať. Čiže my sme od októbra do decembra museli čakať. A to sme zase tiež museli povedať developerovi, že sme v takomto štádiu a že momentálne tie 3 mesiace my nevieme nič vyriešiť. Vieme si to pripraviť s tým, aby sme to proste prvého prvý mohli odozdať a aby sme sa čím skôr dostali do poradia, aby to čím skôr štátny fond riešil, aby sme čím skôr vedeli tú odpoveď. Tak sám developer nám to vtedy priznal, že tým, že je taká situácia ako je na realitnom trhu, tak bude ochotný s nami do toho ísť, ale za reálnych podmienok, keby bolo všetko ideálne, ani oni by asi ten byt už nemali voľný a ten byt by bol určite už predaný. Čiže bola to taká akože súhra nejakých možností, nejakých situácií, ktorá aj nám vyhovala momentálne v tom danom období asi možno aj tomu developerovi. Čiže
ten čas do toho januára sme strávili tým, aby sme si vlastne dali dokopy všetko, čo bolo potrebné, čiže vyriešiť si kúpnu zmluvu, ktorú je už potrebné mať podpísanú k žiadosti, čo nie je to akože bežná vec pri normálnych hypotékach, čiže sú to také rôzne veci, ktoré sme si s developerom museli odkomunikovať, ktoré sú špeciálne pre štátny fond a nie sú klasické v bežnom riešení hypotéky. Štátny fond má zadefinované aj parametre, ktoré musí daný byt spĺňať. V prípade bytu v bytovom dome musí mať maximálne 80 m štvorcových vrátane balkónov, loďií a teras. Pre byt v rodinnom dome je to maximálne 120 m štvorcových, ale bez balkónov, loďií a teras. Byty takejto veľkosti samozrejme sú k dispozícii a pre rodiny napríklad aj s dvomi malými deťmi by mali byť dostačujúce. Na druhej strane ale musíte nájsť protistranu, ktorá je ochotná s predajom počkať. To je niečo, čo bolo v dekáde rokov 2012 až 2022 priam nemysliteľné. Základný úrok Európskej centrálnej banky bol v čase od roku 2016 až do roku 2022 0%. A už od roku 2012 bol pod hranicou 1%. Čo znamenalo, že hypotéky sa jednu dekádu bežne ponúkali s úročením aj nižším ako 1%. To veľmi podnecovalo dopyt po nákupu bývania pre svoje potreby, ale aj ako investičnej nehnuteľnosti. Developeri, ako aj iní predávajúci, nemali dôvod ani motiváciu čakať mesiace na peniaze od kupujúcich. Situácia sa ale zmenila. Nehnuteľnosti už sa nepredávajú tak rýchlo a predávajúci si musia často počkať aj dlhšie. Tento stav dohromady s 1% úrokom, tak povediac navždy, a financovaním až 180 000 eur robí z podpory od štátneho fondu rozvoja bývania naozaj veľmi lukratívny produkt. Všetko ale nie je až také ľahké, ako by sa mohlo na prvý pohľad stať. A ako to tak býva, postupne narazíte aj na niektoré prekážky. Všetky podklady sme mali dokopy podávané. Klasika večer, pred podaním žiadosti, celý šťastný, všetko sme mali sformulované, všetko sme mali skontrolované, ešte aj cez víkend sme našli notára, ktorý nám ešte ďalšie potrebné veci vedel potvrdiť. Celý šťastný večer sme to konečne dávali dokopy a v tom nám zazvonil telefon. A volá nám znalec, že či teda vieme, že na liste vlastníctva je náš byt, ktorý teda sme verili, že je bytom ešte v tom momente. Má tam takú jednu poznámočku a to je, že je apartman. No a teraz čuduj sa svetu, nedeľa večer, developerovi sa nedovoláš, lebo prečo by ti v nedeľu večer stvihol? Máš za sebou 5-mesačný, 4-mesačný proces dávania dokopy všetkého, stretnutí a vlastne zistíš, že teda nevieš. Začneš študovať teda zákon štátneho fondu, kde slovičko apartman nefiguruje, ale v katastri nehnuteľnosti je byt ako byt. Čiže čo teraz? Schvália nám to, neschvália nám to, je to OK, nie je to OK, ale čo spravíš, hej? Máš za sebou proste venovaný čas tomu, zajtra chceš podať žiadosť, tak sme to riskli, žiadosť sme podali a čakali sme. Vedeli sme, že je lehota na to, aby teda tú žiadosť, ktorá sa podáva na tom miestnom úrade, je tam vlastne 15 pracovných dní, čiže to máme 3 týždne. Čiže vedeli sme, že do 3 týždňov majú oni čas na to, aby to posudili a ak je kompletná tá žiadosť, tak oni ju potom posielajú na štátny fond. Samozrejme v nejakom 12. pracovnom dni alebo 13. neviem, či to nebol predposledný deň, kedy sme mali dostať vyrozumenie, sme teda dostali info mailom, že žiadosť je OK a že bola teda poslaná na štátny fond. Samozrejme musela spĺňať nejaké dané body, ktoré v tej žiadosti boli. Vyplňate vlastne jednu žiadosť, v ktorej sa spisujú údaje žiadateľov, údaje o nehnuteľnosti, údaje o príjme. Je to vlastne jeden papier a potom je ešte teda druhý papier, ktorý si tlačíte. A to je vlastne zoznam príloh, čo všetko vlastne treba ešte prikladať k tej žiadosti. A tam môžeme ísť postupne, čo sa týka príjmu, je potrebné zdokladovať príjem domácnosti za minulý kalendárny rok, čiže spätne. Čiže ak to žiadate v roku 2024, tak za 2023. A potom sa tam ráta druhý príjem a to je vždy za minulý
kalendárny štvrť rok, čiže konkrétne, ak my sme teda podávali žiadosť v januári 2024, tak sme dokladovali október, november, december 2023. A prečo je to takto rozdelené? Čiže minulý kalendárny rok sa ráta vlastne príjem celej domácnosti a následne je potom tabuľka, podľa ktorej viete zistiť, či spĺňate vlastne tie podmienky, aby ste si o to žiadali, či nepresahujete celkový príjem a tým pádom nesplňate tie podmienky a tým pádom sa nemôžete uchádzať. A posledný kalendárny štvrť rok je preto, kde sa vlastne vyráta, že či ste schopní vlastne splácať vôbec tú podporu teda do štátneho fondu, s tým, že tam zase sa rátajú všetky príjmy, tam sa to vlastne prerátava aj s výdavkami. Čiže ak máte prípadne nejakú inú hypotéku, tak samozrejme, alebo úver, tak treba to tam všetko uviesť. A tá suma konkrétna, ktorá vám zostane, tak nemôže zase ísť nižšie pod tú tabuľkovú sumu. Potom sú tam samozrejme kolaudačné rozhodnutie o tej stavbe, tam zase záleží, či je to novostavba. My sme v tomto prípade mali novostavbu, čiže nejaký energetický certifikát. Sú tam rôzne veci, ktoré k tej stavbe treba doložiť, samozrejme znalecký posudok a potom si obehate úrad práce, sociálnu poisťovňu a všetky tieto potvrdenia o nejakej materskej, rodičáku a tak ďalej a tak ďalej. Ako ste zrejme predpokladali, poskytnutie podpory má aj svoje podmienky čo do výšky príjmu domácnosti. Tie nemôžu v predchádzajúcom kalendárnom roku presiahnuť 5 násobok životného minima. Pre dvoch manželov predstavuje aktuálne príjem nie vyšší ako 2282,25 € dohromady. A v prípade dvoch rodičov a dvoch detí sa jedná o príjem maximálne 3509,95 € mesačne. Jedná sa vždy o čistý príjem. A výška životného minima, od ktorej sa odvodzuje hranica maximálneho príjmu, sa mení každý rok 1.7. Zároveň ale musí mať štátny fond garanciu, že máte každý mesiac dostatok peňazí na to, aby ste úver splácali. To zisťuje príjmami domácnosti za predchádzajúci kalendárny štvrť rok, od ktorého odpočítá 1,3 násobok životného minima a prípadne záväzky domácnosti, teda napríklad splátky iných úverov. A táto suma musí byť vyššia alebo rovná mesačnej splátke požadovaného úveru. Pozrime sa, ako by to vyzeralo v prípade rodiny, ktorá má dvoch rodičov a dve deti. Čistý príjem predstavuje 3000 eur mesačne a rodina má aj jeden úver, za ktorý mesačne splácajú 200 eur. A teraz si chcú požičať 180 000 € na 30 rokov. Mesačná splátka tohto úveru by bola 579 eur. Od príjmu 3000 eur teda musíme odrátať 702 eur, čo je 1,3 násobok životného minima tejto domácnosti. Ďalej musíme odrátať 200 eur ako splátku iného dlhu. Zostane nám 2098 eur a to je vyššia suma ako mesačná splátka nového požadovaného úveru, teda tých 579 eur. Táto fiktívna domácnosť by teda túto podmienku splnila. Ak by ste si ale chceli príjem pred podaním žiadosti navýšiť, aby ste túto podmienku splnili, fond vám to nebude akceptovať, nakoľko prihliada na skutočnosť, či bol ten príjem poberaný rovnomerne počas celého roka, v ktorom bola žiadosť podaná. Zjednodušene povedané, fond sa snaží z viacerých uhlov preveriť dodržanie ich podmienok. Jednou z nich je aj ručenie za úver. A to môže byť len formou nehnuteľnosti, ktorej hodnota musí byť minimálne 1,3 násobok požadovaného úveru, respektíve 1 násobok v prípade osôb s ťažkým zdravotným postihnutím. Ak si chcete požičať 180 000 €, musíte teda ručiť nehnuteľnosťou, ktorej hodnota je minimálne 234 000 €. Michal všetky tieto podmienky splnil a čakal, čo sa bude diať ďalej. Všetky tieto podklady sa sformulujú, podá sa teda žiadosť na mestskom úrade, čakáte s tým, že vám dajú info, že to ide na štátny fond má 45 pracovných dní, čiže s malou dušou čakáte, ako to dopadne. 45 pracovných dní, celkom pekný čas, kedy človek nemá žiadne info, môže iba čakať.
už aj známy, ktorý štátny fond teda riešil a mal to schválené, že mi aj hovoril, že však zavolaj tam, napíš im tam, veď ti musia dať nejaké info, možno budú vedieť a tak ďalej, a tak ďalej. A hovorím, že tak nebudem ich dráždiť radšej, veď nikdy nevieš. Pri všej úcte k všetkým štátnym inštitúciám, tak samozrejme nechceš dráždiť štátnych úradníkov. Tak sme čakali a v ten najprekvapivejší čas mi zavolal jeden pán, že či už teda k nám dorazila vlastne naša žiadosť aj s vyrozumením. No a teraz veľa otáznikov v hlave mi naskočilo. Prečo žiadosť? Prečo nielen vyrozumenie? To je prvá vec. My sme v tom čase neboli v Bratislave. A ja som sa mal dostať do Bratislavy asi nejaké 3 dni. Čiže 3 dni múky. To rozmýšľanie, že prečo tá žiadosť tam je, lebo je to napísané v tom štátnom fonde, že samozrejme oni ti vedia to spripomienkovať aj s nami. Ten konkrétny, s ktorým som sa bavil, tak oni to tiež mali, že menilo, robilo sa tam dodatky ku kúpnej zmluve a tak ďalej. Čiže samozrejme dá sa tam niečo meniť, ale na otázku moju, že ak niečo menili, že či im poslali žiadosť späť, tak mi povedal, že nie. No a to bol taký prvý výstražný palec, že vedel som, že asi nebude niečo úplne v poriadku. No tak sme sa teda po tých 3 dňoch dostavili do Bratislavy, ráno som išiel hneď na poštu. No a prečo nie je byt ako byt? Celé to padlo na tom, že vlastne to, čo nám ten znalec povedal, tak nesplňalo teda podmienky štátneho fondu. Čiže teda náš byt v katastri nehnuteľnosti bol uvedený ako byt, alebo teda na liste vlastníctva ako byt, ale treba si skontrolovať. Je tam viacero riadkov a v riadku iné údaje mal uvedené apartman. A to je vlastne to, čo nám vlastne aj ten znalec komunikoval, že on sám nevie, lebo nemá tiež s tým skúsenosť, že či to teda ten štátny fond schválí a teda nakoniec to vlastne neschválil. S tým, že nebola žiadna cesta, nejak to ešte ďalej riešiť. Samozrejme, aj tu štátny fond dáva ako keby tú možnosť, že vieš to namietkovať, vieš to dať na prehodnotenie a že či teda naozaj je všetko tak, ako je a že či sa to teda nedá nejako vyriešiť. Ale v tomto prípade nebola možnosť a ešte tam bola teda jedna vec, že teda ten konkrétny polifunkčný objekt, v ktorom ten byt bol, tak tým, že tam bolo podľa mňa viacero takýchto apartmánov alebo teda aj nebytových priestorov, tak nesplňal podmienku, že 1/3 plochy musí byť určená na bývanie. A to už je vec kolaudačného rozhodnutia a to už nevieš nejak spraviť. To už je na celú budovu, čiže vlastne na týchto 2 podmienkach nám to padlo. To, či sa jedná skutočne o byt alebo apartmán, nie je jedno z viacerých dôvodov. V tomto prípade je situácia o to nešťastnejšia, že Michal v liste vlastníctva k danému bytu videl uvedené byt a pojem apartmán sa vyskytuje až v iných údajoch na liste vlastníctva. Rozdiel medzi bytom a apartmánom nám priblíži pán Samuel Šiška zo spoločnosti Riešime bývanie. Zákon o katastri nehnuteľnosti, stavebný zákon ani zákon o vlastníctve bytov a nebytových priestorov pojem apartmán nepozná. Preto katastre a zápisu apartmány bytových domov na liste vlastníctva ako byty, ale v poznámke sa uvedie, že sa jedná o apartmán. Stavebné úrady však už takéto jednotné usmernenie nemajú a preto sa pri kolaudácii možno stretnúť s ich označením ako nebytové priestory, prípadne ako byt apartmán. Najčastejším dôvodom vzniku takýchto úvodzovkách apartmánov je územný plán, pri ktorom musí developer reflektovať svoju výstavbu. No a v oblasti, kde územný plán mesta alebo mestskej časti nepripúšťa byty alebo požaduje iné percento tzv. Občianskej vybavenosti, tak developer je nútený potom skolaudovať tie byty ako apartmány, aj keď z toho funkčného hľadiska by taký apartmán mohol spĺňať všetky atribúty, ktoré prináležia bytové jednotky. Ďalšími podstatnými dôvodmi, prečo apartmány vznikajú na miesto bytov, sú technické a hygienické normy. Jedná sa hlavne o nedostatok denného svetla, prílišná hlučnosť alebo hluk, tzv. Prekročenie limitov hluku alebo nedostatok parkovacích miest. V praxi sa však stretávame s takými 2 najčastejšími obavami alebo otázkami klientov a tie padajú vždycky na financovanie a možnosť trvalého pobytu. Ten trvalý pobyt je pomerne jednoduchá záležitosť, ak daná budova je označená súpisným a orientačným číslom, je určená na bývanie, ubytovanie alebo individuálnu rekreáciu, tak je vysoká pravdepodobnosť, že sa tam dá aj zriadiť trvalý pobyt.
Ak však chce mať klient 100% istotu, tak je potrebné sa informovať na mestskom úrade v príslušnej mestskej časti. A čo sa týka financovania, tak financovanie apartmánov, ktoré sú v meste a sú určené na celoročné užívanie alebo je možné v nich striadiť trvalý pobyt, tak v zásade vo viacerých bankách nie je problém. Je možné získať na takýto apartmán hypotéku do výšky 80% z hodnoty tejto nehnuteľnosti s tou maximálnou 30-ročnou splatnosťou, ak teda do takejto splatnosti pustíte klienta. Splnenie podmienky, že sa jedná o byt, by možno ešte Michal vedel nejakým spôsobom obhájiť. Podmienka, ktorú ale Michal bohužiaľ týmto konkrétnym bytom nesplnil, je, že byt sa nachádzal v polifunkčnom objekte, kde minimálne 1/3 plochy musí byť určená na bývanie. Aj keď ja som si ten zákon študoval, pozeral som si to všetko, ale pozrite sa na to, pozrite sa, je to bytovka, prečo by tam nemali byť byty? Prečo by tam nemala byť 1/3 plochy na bývanie? Čiže nenapadlo ma to vôbec sa na to pýtať, aj keď teda som mal k žiadosti k dispozícii aj to kolaudačné rozhodnutie, kde to je popísané, je tam vlastne pomer tých bytov a vlastne nebytov alebo apartmánov, z čo vlastne mohol mi hneď dôjsť, že to nebude spĺňať. Nikto nie je expert na všetko a takmer nikdy nám nenapadnú všetky možné scenáre, ktoré sa môžu udiať. Najmä ak pred sebou vidíme dom, v ktorom si chceme kúpiť byt, ako by vám malo napadnúť, že to vlastne nie sú byty? A to sa samozrejme netýka iba tejto situácie. Aj preto rada hovorím, že je lepšie byť pripravený než prekvapený a vždy mať aj plán B, na ktorý samozrejme v tomto prípade musíte mať o trochu viac peňazí, pretože k žiadosti už prikladáte kúpnu zmluvu, teda byt si tak či tak už zrejme kúpiť musíte a financovanie cez hypotéku je samozrejme nákladnejšie. Aké z toho plynú ponaučenia? Z vlastnej skúsenosti hneď prvá vec, skontrolujte sily z vlastníctva, či je to teda reálne byt. Že či spĺňa všetky tie podmienky, lebo to, že to na štátnom fonde nie je napísané, že nejaký apartmán, neznamená, že vám to prejde, ako sme my možno tajne verili, že nie je to tam napísané ani, že to nemôže byť, ani môže, musí to byť byt, ak teda riešite konkrétne byt. Ak už teda sa dopatrate k nejakému developerovi alebo niekomu, kto je ochotný ísť do toho, tak je dôležité s ním dobre odkomunikovať ten čas, ktorý je nutné vyčkať, či sa týka tých termínov, ktoré štátny fond má, všetkých tých lehôt, lebo nie som jediný, kto štátny fond rieši, mám aj známych, ktorí sa či už minulý rok, alebo aj ešte roky predtým o to uchádzali a ten proces býva o mnoho dlhší ako 2 mesiace. Ten proces môže trvať aj pol roka. A to za normálnych podmienok na trhu nehnuteľností, nemyslím si, že je nejaký developer ochotný počkať. Preto aj celý ten štátny fond je veľmi špecifický a neuchádza sa o neho podľa mňa každý, lebo jedna vec sú tie podmienky a ďalšia vec je to, že vy vôbec musíte nájsť niekoho, kto je ochotný s vami ten čas absolvovať. Čiže preto väčšinou prichádza do úvahy to, že ja neviem, kupujete od rodiny nejakú nehnuteľnosť, kde obe strany sú ochotné alebo akceptujú aj tú dĺžku, ktorú je potrebné vyčkať. Alebo je teda ešte možný prípad, že ste u niekoho v nájme a ten konkrétny majiteľ je ochotný, alebo sa s ním dohodnete, alebo chce možno predať ten byt, tak tam je to možno taká win-win situácia. Vy vlastne máte stále bývanie, chcete si kúpiť nové bývanie a viete vlastne ten čas vyčkať. Hej, že tým, že v tom byte bývate, tak sa pre vás ako keby nič nemení, len čakáte vlastne na schválenie tej žiadosti. Čiže to sú také dva body za mňa hlavné, bez ktorých nemá ako keby úplne význam nejak ďalej ísť, pokiaľ nemáte toto stanovené. Samozrejme je dôležitý ten príjem, je dôležité si to všetko prepočítať, hlavne či to spĺňate. Samozrejme aj tento rok sa veľa kategórií uvoľnilo, alebo viacej ľudí môže žiadať o ten štátny fond, čiže je to zase trošku dostupnejšie, ale stále je potrebné sa na začiatku zastaviť pri tom, či teda je tá nehnuteľnosť taká, aká má byť, či spĺňa všetky parametre, ktoré sú štátnym fondom dané. A potom, že či teda konkrétny developer alebo už konkrétny človek, s ktorým to idete riešiť, tak či je ochotný s vami počkať absolvovať to celé. Lebo hovorím, že je to o mnoho dlhší proces ako klasická hypotéka z komerčnej banky. V prípade schválenia podpory zo štátneho fondu rozvoja bývania tiež musíte mať v danej nehnuteľnosti hlásený trvalý pobyt. Danú nehnuteľnosť nemôžete počas 5 rokov predať. Po tomto čase tak môžete spraviť len s predchádzajúcim súhlasom štátneho fondu.
Tieto údaje sa ale dozviete až priamo v zmluve, ktorú by ste so štátnym fondom podpisovali. Za minulý rok, kedy sa ešte od obstarávania bytu do vlastníctva fyzickej osoby oddelovali mladomanželia, bolo dohromady za tieto dve skupiny podaných 248 žiadostí. Z toho 201 žiadostí bolo schválených, ale len 153 žiadostí bolo nakoniec aj podpísaných ako zmluvy o úvere. 48 pôvodných žiadateľov si to teda rozmyslelo. Nech už z dôvodu dlhej čakacej doby, nutnosti mať v mieste trvalý pobyt alebo akéhokoľvek iného dôvodu. Ďakujem Michalovi, že sa podelil o svoju skúsenosť a venuje mu ročné členstvo v komunite Umenie investovania, v rámci ktorej vzdelávam o investovaní. Ak máte aj vy zaujímavú skúsenosť, ktorá by súvisela s peniazmi, nech už pozitívnu alebo negatívnu, napíšte mi na e-mail kubalova@skpodcasty.sk, ktorý nájdete aj v popisu epizódy. A možno aj vy budete na budúce hosťom v podcastu. Ak sa vám podcast páči a našli ste v ňom užitočné informácie, nezabudnite ho ohodnotiť a sledovať či odoberať vo vašej podcastovej aplikácii. Pomôžete ho tak dostať medzi viacero ľudí. Samozrejme, budem rada, ak ho prepošlete niekomu, komu tiež pomôže. Podcast 7 rokov v debete vychádza v spolupráci s portálom skpodcasty.sk, kde nájdete všetky slovenské podcasty a informácie o nich. Tešiť sa naň môžete raz za 2 týždne, vždy v nedeľu.